roky trenerské som začal, keď som mal 29 rokov a to všetko spáchal Rudo Šindeláš. Rudo takým rozumným spôsobom ma presvedčil, že snáď tá cesta trenerská bude pre mňa vyhovujúca a musím povedať, že on hlavne mi dal také tie základy i po stránke odbornej, i po stránke ľudskej. Potom bol tam pán Lidický, Milan Skokan a ďalší, kde som sa dostal až na pozíciu prvého trénera v Poprade. Potom to bol Mikuláš, Trenčín a tak ďalej a tak ďalej. Tak musím povedať, že to bolo niečo úžasné, keď Poprad hral kvalifikáciu o postup do federálnej ligy. No a poviem, to boli úplne úžasné spomienky, keď sme boli veľmi blízko k tomu, aby sme hrali federálnu ligu. To nadšenie tých ľudí, tá atmosféra na štadióne a samozrejme i vonku, bolo to niečo úžasné, čo naštartovalo aj moju kariéru, ten elán, entuziasmus a vôbec to nadšenie vo mne zostalo. A ten odrazový mostík do tej kariéry bol ozaj v tomto momente. Ďalším takým krokom by som povedal, že bol Liptovský Mikuláš, že za 2 roky sme opäť sa pokúšali získať postup do federálnej ligy. No a tam samozrejme si tú prácu všimla Dukla Trenčín. Má v tej Dukle Trenčín za 3 roky všetky 3 medaily, tak to bolo niečo úžasné. No a prešiel som do Košíc a odtiaľ už bolo len krok, keď sme sa rozdelili s Čechmi. Začali sme v C-čku, z C-čka do B-čka, z B-čka do A-čka. To boli 3 postupové roky, kde v tej reprezentácii sme celý realizačný tím a hráči urobili kus ozaj vynikajúcej práce. Ten nástup do tých kvalifikácií bol veľmi náročný, ale v momente, keď sa začalo hrať a som vstúpil na striedačku, tak už som žiadny problém nemal. No isté, že to bolo veľmi náročné, pretože tie výsledky boli veľmi tesné a poviem to, ako cítim, nebyť Kolníka a Šáka, ktorí prišli po akciách Dušana Pašeka, že ich priviedol tu do Popradu, tak s Bieloruskom neviem, ako by to bolo. A ja som veľmi rád, že ten predposledný krok sa tu práve v Poprade urobil. Vynikajúca atmosféra, má skvelí ľudia a to nám určite pomohlo. Bol to taký 7. hráč, možno povedať, na ľade. A to sa prenieslo aj do ďalšieho roku, keď sme hrali kvalifikáciu B skupiny v Bratislave. Tak boli moje najkrajšie 2 roky v práci trenerskej. Vyhrali sme Memorial Cup, bolo to niečo úžasné. Aj po 20 rokoch tie spomienky tam zostali, pretože za 20 rokov neurobil to nik. Pozvali všetkých hráčov, všetkých trénerov, realizačný tým. No bolo to niečo úžasné. Takže odtiaľ do Sparty, potom dá sa povedať ruská anabáza. 9 rokov som v podstate bol stále prvým trénerom a tie výsledky boli vynikajúce. Či už tituly v Rige, či už play-off s najnižším rozpočtom, hej, hneď v prvom kole porážky Dynama Moskva, SKA Peterburg a tak ďalej a tak ďalej. Trénovať CSKA Moskva sa nie tak ľahko podarí.
Oni nemali 3 roky za sebou play-off a mne sa to podarilo, takže veľmi rád spomínam na to obdobie. Získal som veľa priateľov, skúseností, no a samozrejme blížil sa záver kariéry, kde som nakoniec prišiel aj do Popradu, do Zvolena, troška pri reprezentácii, takže ja si myslím, že som mal veľmi zaujímavý športový a trenerský život, bolo to niečo úžasné a ja rád spomínam hlavne aj na tie začiatky v Poprade, či už ako hráč alebo ako tréner. Chcem len poďakovať všetkým, ktorí v tejto práci mi pomáhali, či už to boli ľudia z realizačných tímov, funkcionári a hlavne hráči, ktorí chápali tú moju filozofiu a urobili výsledky. Bez hráčov a bez tých ľudí v okolí asi ťažko sa urobia výsledky. Rád by som, aby Poprad bol raz majstrom Slovenska.